Za tvárou krásnej modelky Anna, nedávno k nám prišla z Moskvy, sa ukrýva Môj život za tvoju lásku. Nebezpečná šelma. Z KGB sa dá odísť len jedným spôsobom. Teraz sa zlovkyne stane korisť. Sľúbil si mi, že o 5 rokov budem slobodná. A v boji o život. Anna, viete kde? Musí použiť všetky svoje zbrane. Zabijú ťa vlastnými rukami, Anna. Vieš to? Áno. Tá beštia myslí si, že jej to iba tak prejde. Anna. V piatok o 20:30 na Markíze.